Rýchly tip. V momente, keď chcete byť viac produktívnejší alebo pracovať lepšie s ADHD, tak nekonzumujte nič ráno, čo vyplavuje vlastný dopamín. Žiadne seriály, filmy, počítačové hry, hudbu, pornografiu, scrollovanie na sociálnych sieťach, odpovedanie na WhatsAppy, Messengery, proste riešenie e-mailov. V momente, keď takto staneme a hneď dostaneme odmenu reálne za nič, tak potom, keď sa chceme sústrediť na akýkoľvek task, čokoľvek robiť, tak nám tá pozornosť proste stále chce to naspäť. A potom už ako keby bojujeme sami so sebou. Mne čo veľmi dobre funguje, že večer mám spísané veci, čo potrebujem urobiť a hneď ráno, jak vstanem, tak proste idem robiť, idem sa na to sústrediť, idem sa tomu venovať, čo je pre mňa hodnotné. Ale v našej spoločnosti my si myslíme, že ten vlastný dopamín, že to je normálna vec, ale čo sa vlastne deje, že my neustále stresujeme naše telo. A potom sme proste stále v takom nekľude. Čiže toto niečo iba odporúčam vyskúšať a uvidíte na vlastnom živote, ak sa vám to začne meniť, že keď ráno prídete, pôjdete napríklad večer spať, budete vyspatí ráno a nedáte si nič do toho systému, čo máme vyplaviť ten vlastný dopamín, uvidíte, ako o mnoho viac sústredenejší budete. Pravda, že tá myseľ bude chcieť, že OK, však ale pozri si ten seriál, vypočuj si ten podcast, proste niečo, tak ešte raz idem naspäť. A zrazu uvidíte, ako sa ten život začne meniť. Vyskúšajte to.